Mám 40, o pár dní 41 rokov a pochádzam z dedinky spod Tatier z Veľkej Lomnice. Mňa už dlhšie tie očné viečka trápia a ja si myslím, že celkovo som dosť na seba náročná, čo sa týka aj vzhľadu. A zobrazila sa mi reklama, vypísala som dotazník a pravdu povediac som ani neverila vlastne, že by ste si mohli vybrať zrovna mňa, ale tak veľmi ma to potešilo. Celkovo mám pocit, že ten výraz tváre pôsobí tak unavenejšie, to práve viečko mi padá viac. Aj čo sa týka líčenia, neviem si dať nejakú ceruzku na oči, linku, alebo niekedy sa mi otlača špirála a to mi vlastne vadí. No. A ten unavený výraz. No. Bojím sa, no, je to predsa, bojím sa toho, či to nebudem cítiť, tej bolesti. Ale koniec koncov sa teším na ten výsledok. Predtým tie oči vyzerali také unavené, to viečko bolo padnuté až na riasy vlastne, hlavne na tom pravom oku. A teraz vlastne ráno sa zobudím, oko je otvorené, mám zo seba pocit, že pôsobím tak sviežejšie ako predtým, takže ja som veľmi spokojná. Prekvapená som bola, lebo čakala som, že ma to bude viac dní bolieť a ono vlastne ma to bolelo iba po obede, po zákroku. Stačila mi jedna tabletka od bolesti a na druhý deň som vlastne už necítila žiadnu bolesť, len to ťahalo trošku, ale bolesť nebola. Ja som viac menej čakala, že budú tie modriny, monokle pod očami, to oko bolo privreté tým, že vlastne tie viečka boli prelepené. Okuliarmi slnečnými sa to dalo zamaskovať, takže vedela som existovať. Vlastne robili sme si s kamarátkou nejaké fotky a spätne si ich pozerala, tak hovorila, že vidí vlastne, že ten pohľad mám iný, že tie oči sú krajšie. Operácia viečok, ja myslím si, že v dnešnej dobe je bežný zákrok, ktorý vlastne aj zo zdravotného hľadiska veľa ľuďom vlastne pomôže. Určite by som do toho išla. A odporúčam to všetkým, no. Lebo nie je to nič vlastne nejaké bolestivé, náročné, človek vlastne dokáže existovať, fungovať aj po tom zákroku, takže odporúčam všetkým.